Vítam vás pri tomto videu. V tomto videu budeme reagovať na Mama ožeňma a bude to už tretia časť. Pokiaľ ste nevideli časti predtým, tak vám odporúčam, aby ste si ich pozreli, aby ste pochopili celému tomu kontextu, čo tu vôbec analyzujeme, ale pre rekapituláciu analyzujeme tu budovanie atraktivity, respektíve analyzujeme psychológiu. V prípade Tomáša, odkedy prišli ženy do jeho domu krok po kroku, čo robil zle a kde to celé zabíja. Ako hovorím v každom videu, uzáverov nemusí byť nevyhnutne vzťah, pretože konkrétne v Tomášovom prípade si myslím, že je to chalan, ktorý ešte na vzťah, že vôbec nie je pripravený, ale záverom kľudne v tomto prípade mohol byť scenár, kedy by si babi o ňom vytvorili dobrú mienku a spomenali by na ňo ako na dobrého šikovného chalana, ktorý je nejakým spôsobom atraktívny, ešte má čo vo svojom živote zlepšovať, ale je tam ten potenciál, že raz to môže byť naozaj dobré. Čiže ja toto nebudem nejakým spôsobom naťahovať, tento úvod, berem si MacBook a púšťame si tretiu epizódu. Prvé spoločné ráno v Bystrici vyzerá všelijako, len nie tak, že bude naozaj spoločné. Po prebdenej noci dievčatá zrejme ešte zbierajú sily na ďalšie konfrontácie so svojským bodybuilderom. Dobré ráno, tak tu Dobré ste. ráno. Aha, a tu ste aj spali? Hej. Ale vidím, že až tak dobre nie. Jak by sa spalo na nafukovačky? No nič moc. Počkaj, chlap nechal ženy spať na nafukovačke. Ja neviem, či mi to v predchádzajúcich epizódach uniklo, alebo sa to tam ani nespomínalo. Ale na nafukovačke, toto extrémne zaklincoval, pretože z môjho pohľadu, pokiaľ príde k tebe na návštevu nejaká žena, alebo respektíve ženy, a ty ich necháš spať na nafukovačke, že nie si schopný zabezpečiť ani základné ľudské potreby pre spánok, hej, a teda nejakú posteľ aspoň, tak to je veľmi, veľmi biedne. A potom ľudia síce nadávajú, že ženy hľadali luxus a podobne, ale toto sú veľmi prehrotené názory, pretože pokiaľ žena spí na nafukovačke, tak sa nie je čo čudovať, že to prostredie nenávidí, keď ešte je dobre nevyspatá, hej. A bol by som zvedavý, ako by tí ľudia, ktorí nakladajú na ne, že aký hľadajú oni luxus a podobne, ako by sa oni tvárili, keby ich niekto nechá spať noc na nafukovačke, respektíve možno viacero noci po sebe, ako by sa asi cítili. Hej, nie o tom, že by hľadali luxus, ale len normálne štandardné podmienky pre život, akože každý iný. Pretože spať na nafukovačke, to je, ja neviem, ako keby niekde vonku stanuješ, hej. Predstav si, že prídu na návštevu tebe 3 ženy, ty máš vytvoriť nejaký dojem a podobne a vlastne ich pošleš spať do stanu na nafukovačku, hej. To je úplne v podstate to isté, takže poďme ďalej. Som na plesnivej zemi, lebo proste okolo mňa bol koberec a myslím si, že to bola pleseň. V tábore som sa lepšie vyspala. Tak dáme si raňajky. A kto bude variť? No ty by si mohol. Ja by som mohol. Hej. Tak radšej sa ukážte vy. Takže teraz sa ukážte vy, hej. Akože ja z môjho pohľadu by som to určite spravil tým spôsobom, že by som sa správal ako hostiteľ, pokiaľ by mi prišla návšteva, bez ohľadu na to, za akým zámerom a podobne, aj keby to je napríklad takáto relácia, tak by som raňajky ako hostiteľ určite minimálne prvé ráno urobil ja. Hej, ja by som sa postaral komfort, lebo zober si, že čajky spia na nafukovačke a teraz im ešte povie, že ukážte sa, aké viete robiť dobré raňajky. Fú. Tak dnes sa toho uchytím teda ja. Aha. Takže čo by ste si také dali na raňajky? Vajíčka, Ja by kámo. som si dal anglické raňajky, keď vraví, že vajíčka. Tak také vajíčka, párky, fazula. To by bolo fajn. Hej? Tak poďme si dať. Dobre, môžeme. Hejt je však neustály, najmä ak ide o takú citlivú tému, ako sú kuchárske schopnosti. Môžem to utriť do tohto? No jasné, nemusela si tu... Sú čisté, to je pánvy sál, tak keď už. Akože ja len tak, vieš, že pre istotu. Kto chce párky? Ja Ja nie. Ja nie. Si dám 3. Inak to je strašne spracované, to nie je No, úplne lebo zdravé. ak to je Ježiš, toto moralizovanie tiež milujem, hej, že ideš jesť párky alebo akúkoľvek potravu, niekto ti povie, že to je strašne spracované a toto by si mal, toto by si nemal. V dnešnom svete, keď aj tie kurence, ktoré jeme, sú napichané bohviakými látkami, ovocie je kadečím striekané, tak je úplne od veci hovoriť, že čo by si mal a čo by si nemal jesť. Jasné, ako beriem, hej, sú potraviny, ktoré sú menej škodlivé, niektoré viac, ale v tomto prípade mi to príde ako nezmysel. OK, môj názor, poďme ďalej. plný humus, podľa mňa. Inak môžeme stať čaj?
No, Tomu ver, nejaký na nervy. keď na nervy mám tento. Že čo aj nervy a stres, no ten si dáme. Vicky, ako nechcem ťa podceňovať, ale ja by som si rád sám spravil raňajky. Však ale nevadí, Okej. však už sa ti robia párky. Čiže ale chápeš, že ona kvôli tebe vstala, jak skoro aj deti robiť jedlo a ty jej povieš, že... Ale už sa unavila kvôli vám, už máte 2 porcie, tak Ja sa toto snažím hodnotiť 100% objektívne, hej. Ja k nikomu nezhliadam, nikomu nemám nejaký záväzok, nikomu nemám nejaké sympatie. Čisto objektívne hodnotím túto celú situáciu a tento priebeh, ktorý sa tu deje. Ale chlap povie žene, že aby mu nerobila raňajky, lebo už bude unavená z toho, že urobila im 2 porcie, akože čo to trepe, čo to kurva. Daj si moju kľudne a počkám, pohode. môžem spraviť sebe aj tebe, Vicky. Ty si myslíš, že neviem variť, keď nechceš, aby som ti spravila raňajky, alebo čo? Nie, to si nemyslím, ale ja si to tak viem. Nemôžeš Aha. niekomu vyhovieť, keď nevieš, ako to má rád. Tak to je extrém toto. Z môjho pohľadu to akože veľmi prežívali, zase nešlo až tak o veľkú vec, ale možno pre nich to znamenalo veľa. Fú, takže Tomáš normálne poslal Čajku preč, že on nechce, aby mu robila raňajky, lebo ona nevie, ako mu to má spraviť, nevie, ako mu má vyhovieť. A týmto na totálku, že urazil jej emócie. Hej, to je presne ten prípad, ako keď ideš niečo robiť a príde tvoj, ja neviem, rodič, kamarát, hoci kto iný a vytrhne ti to z ruky, nechaj to tak, ja si to spravím sám, lebo to pokazíš. Tak jasné, že ťa to urazí, hej, lebo sa potom cítiš ako neschopný. A keď máš iniciatívu niečo takto urobiť, tak v podvedome chceš ukázať, že to vieš a čakáš aj nejaké uznanie a podobne, hej, že chceš sa toho dočkať. A keď ti niekto nedá ani šancu a rovno ti to vytrhne, tak akože brutálne veľa ľuďom tým rozhodí emócie a urazí ich, hej. A to sa presne stalo aj v tomto prípade. Podľa mňa to Tomáš berie strašne vážne. Teraz, ona mi nespraví raňajky podľa mojich predstav. Ja by som to nebral absolútne takto vážne, hej. Podľa toho, čo som videl, čo naložila na tanier tým 2, tak to vyzeralo celkom esteticky dobre. Verím, že to bolo aj dobre aj chuťovo, hej. Prirodzene si myslím, že väčšina žien vie variť, sú samozrejme výnimky. V tomto prípade by som ju fakt nechal, nech mi to urobí a ešte by som ju aj pochválil. Aj keby mi to až tak nechutilo, ale snažila sa, poviem, dobre, je to dobre, super si to urobila, hej, ja si to robím iným spôsobom, ale chutí mi to. Takže toto úplne zbytočne celé sekol, hej, kvôli takej blbosti ako raňajky, že by to možno spravila trošku inak, ako on je zvyknutý. Akože, poďme ďalej. Dobre. Tak dobrú chuť vám prajem. My čakáme. Ale nie, však nech nemáte studené. Však ale jeme všetci spolu, nie? Nie, dobre. V Tomášovej kuchyni ešte stále panuje dusno. Vicky nevie rozchodiť fakt, že ju svalnatý milovník 3D tlače odstavil od sporáka skôr, ako mohla predviesť svoje schopnosti. To mohla spraviť aj Vicky. Podľa mňa žiadny problém. Ja by som sa Akože podľa urazila. mňa, ja som tiež urazená, lebo absolútne si mi nedal šancu. Som tu prvýkrát v tejto kuchyni, že som si videla panvicu aj všetko. A dúfam, že aj posledný, no. Môžeš mi k tomu aj ty niečo povedať? Ja som ako ťa nechcel uraziť. No, urazil si ma dosť. Akože on si teraz myslí, keď žene vytrhne takto z ruky panvicu a povie, ja, ty mi nebudeš robiť raňajky, ja si ich spravím sám, lebo ty nevieš, ako mi máš vyhovieť. A potom povie, no, ale ja som ťa nechcel uraziť, tak tým pádom berie všetko ako uzavreté, hej. Takže to, že urobil niečo zlé, úplne zachránil len tým, že povie, že som ťa nechcel uraziť. Akože týmto 100% nepochodí a ženy už sa budú na ňo ešte viac pozerať ako na takého trula, hej, ako keby za takéto prejavy, ktoré tu robí, za to správanie, ktoré má v niektorých prípadoch. Ja som aj v minulej epizóde, alebo možno predminulej povedal, že Tomáš s jeho mámkou sú fakt dobrí ľudia, hej. My fakt, že toto hodnotíme objektívne a celkové to správanie v rámci budovania tej atraktivity, ktorú tvorí tých dievčat. A tu to teraz podľa mňa na totálku zabil, hej, ešte, lebo takto. Oni sa ešte nepoznajú, čiže tie ženy mu nemajú na základe čoho odpúšťať, hej. Tu vidíme, nechali spať na nafukovačkách cez noc. Žene vytrhol panvicu, aby mu nerobila raňajky. To je, že na vzťah ešte nie je, že pripravený, hej. Ako náhle nechá ženu spať na nafukovačke u seba doma, nie si pripravený na vzťah. Ešte nemáš sám zabezpečené základné potrebné podmienky pre život. A čo si teraz myslia ľudia, že veď budeme žiť z lásky, nie? Jasné, kokos. To ma mrzí. Lebo si mi absolútne nedal šancu. Tak ma to mrzí. To znie hrozne pokrytecky. Tak čo ti mám na to Ale tak povedať? nie je to jedno.
Pozri sa, videl som, spravila 3 raňajek. Nespravila som 3 Spravila si raňajky, sebe reálne a možno tak Myške. pretože prvé raňajky si spravila Heidi sama. Druhé raňajky, no tak to sme, tam bol trošku chaos pri tom. Tak viac sme krajela, že pre všetkých aj proste tak, že som... Ale si sa nemala dať, si povedala, že ideš robiť raňajky, tak si ich mala spraviť ty len. Tak ti nemala do toho akože zasahovať. Hľadaj, že za to môžem ja, hej? A potom zrazu ty si začala do toho skákať. Čo môže byť lepšie, ako začať krásny letný deň hádkou o prevarených párkoch? Však Heidi. Áno, lebo som videla, že jak to robia, ja nechcem hen také, Tak ja som ten zlý, že som tiež videl, aké som mal výhrady možno. Ale prečo ty teraz na mňa útočíš? Hovor za seba, chápeš? Nie, to je presne to isté, že ty si do toho zasiahla, lebo si chcela spraviť, lebo to vieš najlepšie. Dobre, ale hovor, A ja som do toho hovor tiež- za seba, nie na mňa. Ja som do toho tiež zasiahol, lebo ja si tiež viem No sám sebe vidíš, najlepšie. No takže vidíš. Zbytočne sa tu úplne s nimi hádá, upína sa na emócie ženy, hej. Celé to zabíja, ak by som už niečo takúto veľkú chybu spravil, hej. A keď sa ešte poznáš tými ženami len na začiatku, toto môže fakt veľmi zamávať, nemajú ti na základe čoho odpustiť, ako som ti spomenul. Tak by som len priznal, že to bola chyba, ospravedlnil by som sa, ale už by som to ďalej nerozoberal, hej, a už by som, ak by mi dávali náklad, hej, čo samozrejme urazené, nevyspaté ženy by dávali, tak už zatiaľ by som si našiel nejakú aktivitu, zábavku, niečo by som iné robil a vrátil by som sa až po nejakej chvíľke, kedy by tá situácia bola ukludnená, hej. Nevidím. Tak dobrú chuť teda. Dobre, no. Ja vlastne nesmenila. Tá atmosféra na tých raňajkách mi nebola úplne komfortná, príjemná. Ja by som možno vo vzťahu hľadala niekoho, kto je viac vyspelejší alebo minimálne na podobnej úrovni ako ja asi. By the way, veta hovor za seba, nie na mňa, má rozhodne virálny potenciál. Nechce si normálne sadnúť za stôl, že... Ale hej, No. ďakujem. Vicky, mrzí ma to, V prepáč. pohode, akože... Ale úprimne, akože ja väčšinou nehrám nič, takže to ako naozaj ma mrzí. Mňa len mrzí, že si to hneď takto posúdila, že si mi nedal tú šancu, lebo ja som sama povedala, že pri tebe by som sa asi viac snažila. Takže to je celé. Dobre. Tak Akože ja sa ešte musím vrátiť k jednej veci. Chlapci normálne urazene sadol od nich od stola ďalej na stoličku, lebo mu dali náklad, hej, tak to si tam sadol, tak to tam jedol a tá baba, nechceš si sadnúť s nami normálne za stôl? Dobre. Tá teraz tam prišiel. Dobre, poďme ďalej. budem vedieť, že na budúce Tak ti to dám ja šancu už určite neviem. ešte. Tomáš sa už Viktórii 2-krát ospravedlnil a vec tým považuje za vyriešenú. Jeho 3 Amazonky sa ale šance na šťavnatú hádku len tak ľahko vzdať nemienia. Ty si spomínala, že dávaš len jednu šancu. Lebo mne sa nepáči, že... Tak vieš čo, ja ti tak poviem. Čo? Keďže tu bývam už roky sám s mamou, tak nie som zvyknutý, že mi Ale niekto dobre, varí. ja ti nič nevyčítam. možno je vo mne také akože No je, áno, vnútorný ja ti blok, to- že nie som zvyknutý. Ja ti to iba hovorím nahlas, uvedomuj si to. Lebo toto je na hlavu, už to hovorím tretíkrát. Ak môžem byť úprimná, No, tak podľa mňa buď. moc nemáš rešpekt k dievčatám a k ženám. Nie, ale tak malo si možno počítať, vieš, že tak vedel si, že prídu nejaké dievčatá, že tu budú v kuchyni, že si povedal, že nie si na to zvyknutý, len ako treba sa na to možno tak naladiť vopred na budúce, vieš. Asi tak to bude dáko. Asi tak to bude dáko. Ale dobre, akože už aj on troška stlmil, nehádá sa s nimi, hej, a už nejak neprilieva do ohňa, zatiaľ uvidíme. Mal som sa na to viac naladiť. Strašne zle sa mi tu sedí. Neviem ako vám, ale mne, že extrémne. Chci sa vymeniť so mnou? Asi hej. Že ak ti bude lepšia táto stolička. Takže to bolo pekné gesto, hej, že sa jej zle sedelo, tak sa s ňou vymenil. OK, akože tu možno získal nejaký malý, bezvýznamný bodík. K výčitke "nedal si mi šancu navariť" dievčatá vyťahujú na Tomáša aj včerajšie krivdy. Mrzí ma to ešte raz. No tak ale ty si
Vieš, to nemôžeš povedať, že snahu, keď ani si mi nedal šancu. No je to moja chyba, že som tú snahu ti akože utopil. A za to sa ti ospravedlňujem. Môžeš Príjmam nemusíš. ospravedlnenie. Ďakujem. Môžeš, nemusíš. Ako je to na tebe. Nechám sa prekvapiť, neviem, že čím si to chce u mňa napraviť, ale tak nenapraví si to len tak a tomu aj ukážem. No dobre, a ako vyžaduješ, že by mala asi vyzerať tvoja budúca partnerka? Lebo tak už som pochopila aj zo včerajšieho rozhovoru, že mala by byť asi pekná a chudá. Ale Ako nemusíte ma brať, že úplne doslovne. Na to súhlasila tvoja mamina, že áno, že aby bola pekná a štíhla. Že reálne povedala, že nemáte radi tučných ľudí. Akože tieto tri do ňa idú ako osy. Ho normálne rozkopol nejaké hniezdo a tieto na ňo vyleteli a teraz mu dajú non-stop bomby za všetko zle, čo povie. Hej. Takže poďme ďalej. Rád by som sa opravil, že nie sú mi atraktívni vzhľadovo, ale to, že môžu mať super srdce a sú to vynikajúci ľudia, pracovití, dajme tomu. Ale že počkaj, ich chcem len povedať, že keď ten človek je ako, že štíhly, to neznamená, že má stabilný život. To práve, že môže znamenať úplne naopak. Môže. S ním súhlasím. Dobre. tak Heidi sa to asi dotklo. Heidi. Toto mal urobiť on v tej fázi, keď do neho išli, že on sa mal postaviť a odísť, hej, a ukázať tým on svoju silu, lebo teraz odišla Heidi, ja predpokladám, že keď videli, ako odišla ich kamarátka, za chvíľku odídu aj oni dve, nechajú ho pri stole sedieť samého a budú oni mať zase navrch, hej, že oni ukázali silu. Ma skôr odpudzuje svojim konaním, lebo pre mňa je to signál, že mám sa držať ďalej. Ja sa idem nadýchať čerstvého vzduchu, proste. Sa nedá ani dýchať, ani žiť. Iba tak rozmýšľam, Heidi, že kto asi to dusno, v ktorom sa nedá dýchať ani žiť, celé ráno systematicky vytváral? Heidi už hodinu hľadá svoju duševnú rovnováhu na balkóne. Ani 5 litrov čaju na nervy však nedokáže napraviť traumu, ktorú jej spôsobili Tomášove životné postoje. Počúvaj, chill. Ale to není proste, to je tak vtipné. Ten je, že rozprávkar toto. Toto je nereálne. Mne sa nepáčilo úplne ako s tou Vicky, že neviem, ja som to... Ja neviem. Ja som sa snažila... Ja chápem už, prečo on je single. Ja si myslím, že keď žijeme v kultivovanej a modernej dobe, tak si myslím, že je fér, aby si každý mohol slobodne vyjadriť svoj názor. A to, či s ním niekto súhlasí alebo nesúhlasí, to samozrejme akceptujem. Áno, ale napríklad ja mám tiež nejaký svoj názor, ale vždy si ho predtým premyslím, ako ho vyslovím. Takže podľa mňa, že by si mal vždy predtým ešte premyslieť, že čo povieš, aby presne to nevyznelo takto, ako to vyznelo včera. Lebo keď si to vezmeš, tak mal si prvých pár minút na to, aby si sa nám nejak prejavil a využil si to takto. To je mi zle. Nech sa uvedomí, alebo ja odchádzam proste. Ale tak aspoň vieš úprimne povedať, že čo si myslíš, že to je fajn. No, lebo to bola veľmi priama otázka, že aká by mala byť moja nastávajúca. No a ja som... Akože není na to nič zle povedať svoj názor, lenže on ten názor povedal tým spôsobom, že sa chcel akože vyzdvihnúť pred nimi, hej, že on cvičí, je vyšportovaný, tým pádom má svoj život pod kontrolou a každý tučný človek svoj život pod kontrolou nemá. Baby to zobrali veľmi osobne, hej, tie chcú byť teraz spasiteľky a spasiť celý svet pred nejakým body shamingom, aj keď ja si premyslím, že on to nemyslel tak, ako to oni pochopili, hej, ja viem veľmi dobre, čo tým chcel povedať, len on sa chcel vyzdvihnúť tým, že je vyšportovaný, cvičí a má teda svoj život pod kontrolou a chcel polichotiť aj dievčatám, že aj oni sú štíhle, chudé, cvičia, majú svoj život pod kontrolou, hej. Ale teraz by som sa reálne zastavil pri tom, čo Tomáš stále hovorí, že
vyšportovaný človek alebo človek, čo cvičí a nemá nadváhu, má svoj život pod kontrolou. Ja som si všimol, že on sa non-stop sťažuje, hej, aký je k ním život nefér, ako peniaze nerastú na strome, ako detko vychoval bez otca a podobne. Hej, a non-stop sa sťažuje, že nie sú peniaze, život je ťažký a podobne. A to tiež nie je prejav toho, že by mal svoj život pod kontrolou. OK? Takže ja už túto tému nechcem ďalej rozvíjať, lebo nebude sa celá séria teraz týchto reakcií točiť len okolo tých tučných ľudí a o to, kto nemá a má svoj život pod kontrolou. Hej? To len na margo veci. Takže poďme ďalej. Sa vyjadril jasne, že teda pekná chudá. A to sa veľmi Heidi dotklo, lebo povedala, že keby je tučná, či by to bol problém. A ja som na to povedal áno. A chcel som to rozviť, že prečo. Tak som to chcel vysvetliť. Neviem ani, čo ti mám na to povedať. Nemusíš nič. Asi to tak aj radšej nechám. Dobre. Posledné zvyšky nádeje na zmier práve odplávali dolu Kuchynským odtokom spolu so zvyškami Tomášovej praženice, prapôvodnej príčiny rannej slovnej potýčky. Kruh sa uzavrel. Čo si to Ja som musela odísť a proste tie jeho názory, absolútne sa s nimi nestotožňujem. nie. To necháš upratať. Ale však on sám povedal, že to je jeho dom, jeho kuchyňa, ako spravím si sám, tak si poupratuj. Ako trošku mám niekedy pocit, že sa necháva k nám ako k návšteve, lebo No, to je ďalšia ako vec. jednak aj to to- by som mu tiež raz aj- našplechla do to ksichtu, spanie akože. a Áno. toto, tie raňajky, neviem, ja by som možno aj, že keby som na jeho mieste, že chcem naozaj že ohoriť, by som, že ja spravila raňajky na jeho mieste. No jasne. Ale tak ako OK, možno, že on chcel vidieť, ako žena pôsobí v kuchyni, alebo neviem. Tak mne je to úplne jedno, ak si na mňa spraví názor podľa toho, že Si mu prevarila párky, ktoré si varil sám. presne, tak Ale ja som sa pýtala, že či si ich nechce dať von a on nepovedal nič, on tam len bol. A zase Heidi vytiahla s tými tučnými ľuďmi včera, čo som spomenul. Tejto nedá pokoj. Tejto nedá pokoj. Tak som to, tak pochopili to všetky tri tak, že ja nenávidím tučných ľudí. A ja vrem, to som v živote... Vidíš, Ja som povedal, to som ale nikdy nepovedal. Ja som Presne tak. povedal, že nie sú mi sympatickí. no ja neviem, nemám z neho úplne dobrý No pocit. nie. No ja som teraz zvedavá ešte aj na tú 3D tlač, že Nehovor mi že to len. čo To Nel teraz nám ideme ukáže. robiť? Ja neviem, ale tak Ukáž to. Nechcem. Ešte im ukážem 3D tlačiareň a ak ich to nebude zaujímať, tak to nevidím pre nich rúžovo. Tak zatiaľ. Tak ukážem, no. Aj Afrodita s Erosom, Venušou a Kupidom by sa čudovali, čo všetko sú Slováci a Česi ochotní podstúpiť v mene hľadania lásky. Pozrite si už dnes na Jojplay. Všimol, akože podľa mňa aj vrchovolo odpudzujúce to, keď chlap má nejakú konfrontáciu so ženami a ide sa sťažovať svojej mame, hej. To je akože za mňa úplne beta správanie. Ja by som sa nad tým akože vôbec nepozastavoval, nerozoberal to a normálne si riešil ďalej svoje. Hej, a ďalšia vec, že ak sa mne bude páčiť 3D tlač, tak nevidím to pre ne rúžovo. Takže Tomáš to chce hodnotiť na základe toho, či sa im páči 3D tlač, hej. Akože 3D tlač sa nemusí páčiť absolútne každému, hej. A je pochopiteľné, že veľa žien v tom nevidí zmysel, alebo sa na to pozerá úplne inak ako muži, hej. Ženy sú možno, by som povedal, menej technické, čas výnimkám, že nevidia to tak ako on, hej. A ak ich to neuhúri z jeho pohľadu, tak nemajú už u neho tým pádom šancu. Toto je podľa mňa zlý parameter hodnotenia úplne. Hej, to je ako keby žena povie, že no ja robím v pletinárstve, zväzujem kytice, poď Tomáš sa pozrieť, ak sa ti to nepáči, tak my spolu sa nemáme o čom baviť. Hej, to je úplne to isté. Dobre, čiže toto vyzerá, že by bolo opätovne na dnes všetko. Ak sa vám samozrejme video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Hej, pokiaľ chcete aj ďalšie pokračovanie, tak mi určite napíšte do komentára. Ja pozerám, že 4. epizóda ešte nebola zverejnená, ja som chcel ísť rovno natočiť aj reakciu na to, lebo viete kvôli čomu hlavne? Lebo teraz sa nebudem môcť až do 14. apríla strihať, lebo budeme hrať kompárs do jedného filmu cez jedného kamaráta, ktorý zabezpečuje nejaké veci. Zase nejaký historický film, neviem či na štýl Štúra, alebo čo sa točilo.
takže máme požiadavku od vlastne produkcie, aby sme sa dovtedy nestrihali a podobne, takže nechcem tu prísť ako úplný domorodec potom na ďalšie video, ale no ak tu ešte nie je zverejnená. A ďakujem, že ste to video dopozerali až sem. Dúfam, že sa vám to takisto páčilo. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.